Zdar, moje meno je Charles a vítam ťa pri prvom videjku zo série Charles vs. Archery. Dobre, pointa, dáme si elimináciu so 3 tréningovými, alebo dáme 2? 3 tréningovými kolami, máme tam čisté nové terče a budeme zapisovať do môjho mobilu ako do PDAčka, alebo nájdem prázdne dosky a môžem toto písať. OK, let's go. OK, takže máme prvú eliminačnú sadu. Láďa začína. A nerobíme to úplne podľa pravidel, lebo ešte podľa pravidel by sme mali mať každých 20 sekúnd na vystrelenie každého šípu. Koľko ide máme... Znovu. Koľko ide máme kôl? 5. A aké máme nožky? Naše alebo olympijské? Naše. Naše kladkačské. Rozdiel medzi olympijskými a kladkáčskými je ten, že pri kladkáčských idete o body a pri olympijských ten, kto vyhrá danú sadu, má 2 body, keď je remíza, tak 1-1 a keď prehráš, tak máš 0. OK, shoot. Pretočil? To bude na zlo. Strihaš to. Hej. Ten. Napíname kladkačské súboje, keď sú čisto desiatky. Eight, maybe 9. Oh. 7. Shit. Okay, this is easy one. Čo Vláďa, čo som teraz stil? Takže vediem o 4 body. Takže Vláďa strieľa prvá. Ešte povedz, že za akým lukom strieľaš? PSI, ale nepamätám si už presne, sorry, názov. Stinger, ATKčko. Hej. A ja mám Matthews TRX 38. Nine, maybe 8. Čakaj. Si fajne drglo do buchu. To som nevidela, sorry, ale asi... 9, maybe 8. Budem diktovať asi ja tebo. To je to, čo sa aj pretáča. Ten. Yes. Nine. But maybe 9. Maybe 9. Nah, probably. Eight. Maybe 9. Maybe. Hey?
Keby sa pýtate čo, tak nič. Nepýtajú sa. Nepýtajú sa. Napíšte do komentáru, že či sa pýtate. Dobre, tak začínam zase ja. Začínaš zase, no. Už tretie kolo, čo? Už tretie kolo. Už viem, že som otočil. Jo, tak. Eight. Divné. Divné, ja som nehrala dobre. Nine. Maybe 10. Nine. Maybe 8. Tak dlho podreže. Eight. Dobre. Thank you. No. Ale Aj. Pozarila som sa. Áno, raz ma porazila, preto to robíme. A sa chcel istiť v tom, že je silnejší než baba. Vláďa prehrala predposledné kolo, nie, toto bolo tretí, že teraz je predposledné. Tak zase strelal na dvoch, prečo to natáčam takto a nie s tou časomierou a so všetkými chujovinami vážne, bez hovorenia. Je preto, lebo mi to príde takto príjemnejšie. Jo, Vláďa, you shoot. I shoot second. Eight. Čo sa deje? Ako mi skáče ruka. Maybe 10. Ne. Nine. Maybe 8. Ne. Nine. Tak som to zneužil. Kto pozná buchnutie po rameni, keď budete to isté, dajte like. Ten. Ale videl si, ako Hej, videl som. striasla. Fúha. A. Maybe 10. Nie, ne. Maybe 10. Ne. Maybe 10. Ja tam vidím, ne. Ne, aj vidíte ten, to sa na to pes. Máme teraz posledné kolo a Vláďa si povedal, že bude dobre si zahrať kamen, papier, nožnice. Lebo to máme rovnako. Víťaz určuje, kto ide prvý. Na 3. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Začínam. Tak začnem. Aj tak ma viac baví, keď začnem. Yes. Daj. Ja
Ja, hej. Nine, maybe 8. Eight, maybe 9. Maybe 7. Gratulujem tvojmu miestu. Dobre, díky. Ešte ideme tam nezastaviť. Čo si oblízol, Ferry? Suché. Jasne. Ja pápa, sadaj sem. No. Takže keďže súboj dopadol ako dopadol, ja som vyhral, Vláďa najšťastie prehrala. Nebol by to dobrý hráč, čo si určite prehrala. Povedal si úprimne. Ja som Nebýva. Dobre. A keďže prehrala, tak tu mám pre ňu cenu útechy. Zlomený šíp. Čo budem dávať každému strelcovi, ktorého porazím. A budeme si robiť spolu zoznam. Vieš, kam ti ho strčím?